Vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu si ukážeme alebo povieme, ako začať, čo by sme potrebovali, keď si chceme založiť nejakú diaľničku doma alebo chceme si občas niečo nabrúsiť, naostriť nejaký nástroj. Takže čo by sme mali mať? No, za mňa každopádne kotúčovú brúsku. Existujú rôzne kotúče. Nie len tvarovo, ale aj zložením. Ja som volil kotúčovú brúsku s pásovým adaptérom, pretože ako hobby sa venujem aj výrobe nožov alebo dlát alebo podobných vecičiek. Takže každopádne potrebujeme kotúčovú brúsku, hej. Vlastne takú brúsku mám tuto. Je to. Toto konkrétne je brúska značky Gude. Je to GDS 200, 350W motor, 3000 otáčok, klasika, priemer kotúča 20 cm. Ja by som do menšieho kotúča asi nešiel. A upnutie má 16 mm s tým, že bola tam redukcia na 32 mm. Takže toto je jedna moja brúska. Ja to používam v podstate ako leštičku alebo iba ako takú doplnkovú brúsku, lebo na nejaké brúsenie je to slabé. Ten motor má síce nejaký výkon, dá sa na tom brúsiť, ale veľmi sa prehrieva. Je to na nejaké 15 minútové brúsenie iba. No, k tejto kotúčovo-pásovej brúske teda je to Optimum značka. Ja som s ňou spokojný, mám ju niekoľko rokov. Je to Optigrind GU20S. Za mňa vynikajúca, má 600W ten motor, pol hodiny úplne bez problémov, 3/4 hodiny na nej robím a nemá žiaden problém, hej. Za tú 3/4 hodinku už teda je taká dosť teplá, takže to si dávam väčšinou prestávku, ale mne to ani pri tých nožoch nevadí, pretože to robím tak po večeroch a tá pol hodinka úplne bez problémov mi stačí. Je to ročník 2017, hej, takže už má voľačo odbrúsené a stále nemá problém. Už som zodral na tom jeden kotúč a tento už má pár centí dole. Hej. Takže to by sme mali asi k brúske. A ono, tejto brúske ešte dosť uberá ten adaptér. To ju dosť zaťažuje. Keby tam bol obyčajný kotúč, tak vydrží ešte asi dlhšie. Povedal by som, že možno aj hodinu by sa na nej dalo robiť. Takže pokiaľ si chceme vybrať brúsku, tak by som šiel skorej do niečoho, čo má nejakých 500-600W a nejaká už overená značka, ktorá vyrába iné kovoobrábacie stroje. A čo ďalšie teda potrebujeme k tej brúske, keď si chceme napríklad nabrúsiť vrták, tak ja by som odporúčil určite odsávanie, pretože pokiaľ to máte v nejakej dielni, ktorá je vymalovaná, není to kravín, tak tam budete mať všade plno prachu, veľmi jemného prachu. Ja na odsávanie používam tento Parkside vysavač. Je to PNTS 1500 C4. Je to so zasúvkou. Používam ho nielen na odsávanie na brúsku, ale používam ho aj na stavbu, prípadne na nejaké stroje na opracovanie dreva.
Toto je jedna z veľmi málo vecí, ktorá je z Lidlu a je kvalitná. A povedal by som, že asi najlepší výrobok, ktorý som zatiaľ v Lidle videl, čo sa týka toho náradia. Jediná smola. Hej. Pokiaľ tam mám odsávanie na nejakú frézu, drážkovačku a podobne, mám to plné sutí, tak zdvihnúť to, samozrejme je to ťažké, hej, je veľký problém, ale tento držiak je taký, toto madlo je také, že na odlomenie. To je taká škoda. Nemá to automatický oklep filtra, hej, manuálne to takto oklepávam, čo by som neriešil, není to nejaký problém. A ďalšia vec, taká dosť podľa mňa nevhodná je, alebo sú tie plastové koliečka, neviem, či to tam je vidieť. No pokiaľ je to tak ťažké, tak majú problém sami so sebou. Ale inak nemôžem povedať nič, vôbec nič na ten vysavač. Už som tam minul niekoľko sáčikov. Niekoľkokrát som ho vysypal, čo sa týka pilín. To nedávam do sáčiku piliny, to je zbytočne veľké, to sa hneď zaplní ten sáčok. A na mokré vysávanie som ho teda ešte nepoužil, ale ako odsávanie aj na pokosku, aj na rôzne stroje v stavebníctve, ako je napríklad drážkovačka, aj na vysávanie prachu, stavebného, kameňov, všetkého možného až po vlastne odsávanie iskier. To je tip top. Dobre, takže máme nejakú kotúčovú brúsku, máme nejaké odsávanie k tomu, hej. Samozrejme, odsávanie na brúsku je trošku iné než vysavač a bude aj trošku inak stáť. A do takej malej hobby dielničky by ten vysavač nemusel byť zlý, samozrejme pokiaľ má ten HEPA filter. Ďalej, čo budeme potrebovať, teda nejaký kotúč. Tie kotúče sú ozaj rôzne, treba si ísť, aj majú rôzne označenia, z toho je problém nejako rozumne vyísť a pochopiť to vôbec, že ako sa čo značí. Mne sa páči, ako to majú napríklad v Hornbachu vymyslené. Máte tam vždycky napísané, na čo sa ten kotúč dá používať. Oni tam majú, myslím, značku Tyrolit. A za mňa, pokiaľ mám dvojkotúčovú brusku, tak jeden kotúč by som zvolil na ocele do a nad 66 Hz tvrdosti. Alebo jak to tam majú, oni majú tuším do 54 a do 66. Každopádne jeden kotúč by som zvolil na tie nástrojové ocely. Jak sú napríklad vrtáky, aj tie s kobaltom, to brúsi krásne. To isté dlátka vám to bude dobre brúsiť. Nože sa na tom dajú úplne bez problémov brúsiť na takom kotúči. A ten druhý kotúč by som nechal asi ten pôvodný z brúsky, lebo tam bude kotúč na obyčajné železo. Alebo teda by som si kúpil kotúč na železo triedy 11 podľa ČSN. Nejaký obyčajný vlastne na mäkkú oceľ, pokiaľ budem potrebovať niekde zraziť hranu. A potom samozrejme, ako som už spomínal, sú rôzne typy tých kotúčov, aj tvarovo, takže si ukážeme nejaké kotúče, čo ja. Aj toto je tyroliťák. Biely. To je, myslím, že konkrétne na tú obyčajnú oceľ tento. Mám potom také extra tenké kotúče na nejaké zuby
žliabky. Podobne. Tuto mám taký kotúč. Jeden. Hej. Toto je na vrtáky úplne bombový kotúč. To je starý, to mám ešte po dedovi. Čo tu mám ešte? A tu mám filcový. A tuto je tá dištančná, ten dištančný krúžok. Čo tu mám ešte? A potom tu mám také špeciály na brúsenie vrtákov, hrncové. Potom mám ešte na brúsku. Tiež to je značka Optimum. Je to mosadzná kefa. Dávajte si rukavice, pokiaľ s takým niečím manipulujete, lebo ja už som si to vrazil do prsta. Je to na odhrtovanie a mám k tomu aj takéto dištančné krúžky, aby to perfektne zapasovalo na hriadiel. Takže pokiaľ si kúpime vlastne dvojkotúčovú brúsku, vieme si v dielni jednoducho nabrúsiť nástroje. Vieme si na tom brúsenom nástroji pomocou rôznych typov kotúča spraviť aj krajší povrch, samozrejme. Tiež nevhodným kotúčom napríklad ten povrch môžeme zničiť, alebo celý nástroj môžeme zničiť, takže treba si vždycky nejakú značku spraviť na tie kotúče, pokiaľ ich budeme mať viacej, aby sme vedeli, že tento je na vrtáky, tento je na nože, tento je na nerez, tento je na keramiku. Ja neviem ešte, na čo sú kotúče. Vieme si očistiť ten povrch od hrdze s tou kefou mosadznou. Vieme si ten povrch preleštiť, či už je to kovový povrch a použijeme tento pevný filcový kotúč, alebo použijeme handreny, ako som mal na tej Gude brúske. S tým sa dá leštiť aj drevo, ja to používam na leštenie rukoveti. A teraz ďalšia podstatná vec, ktorú budeme potrebovať, pokiaľ máme dvojkotúčovú brúsku. Budeme potrebovať nejakým spôsobom orovnávať ten kotúč. On keď nám ide, tak môže byť krivý troška. Aj úplne nový môže byť troška krivý. Takisto môžeme mať nejakú vôľu na ložiskách na hriadieli na tej brúske. A plus brúsením, pokiaľ brúsime, napríklad tu mám zhorený vrták, hej, budem ho odbrusovať a dajme tomu, že budem brúsiť stále len 8 vrták, hej, a som začínajúci, takže tuto si spravím nejakú šablónku, že takto mám, tuto budem mať, či to je teraz takto vidieť, hej, som začínajúci s kotúčovou brúskou, idem brúsiť vrtáky, takže tuto budem mať narysované nejaké čiarky nakreslené, aby som mal uhol správny, hej. A keď budem takýmto spôsobom brúsiť, tak si tu vybrúsim takú drážku alebo šlap a budem to potrebovať nejako orovnať. No, orovnám to. Existujú buď také veľmi porezné alebo veľmi hrubej zrnitosti kamene, ktorými sa to dá urovnávať. Ja by som to úplne nedoporučoval, pretože si to neorovnáme rovno. Hej, on bude síce zrovnaný, nebudú tam nejaké prekážky, chce to skrátka trocha cviku. Najlepšie za mňa je takáto blbosť. Hej, tu je nejaký diamant a krásne si to oprem, krásne si v rukách si ho viem takto pridržať a
viem to zarovnať 100% rovno kolmo, takisto takto si ho dokážem porovnať, pokiaľ to potrebujem. To potrebujem 100% a ďalej budem potrebovať nejakú, tak tu mám nádobu na vodu alebo na nejaký olej na chladenie. Ja mám teda ešte takúto brúsku tanierovú. Je to, niekoho by napadlo na drevo, není to na drevo, je to originál tanierová brúska na kov. Je medzi nimi rozdiel a je medzi nimi rozdiel pomerne veľký, je to rozdiel v otáčkach, je to rozdiel v sile motora. Toto je brúska Optimum tiež a je to 900W motor, 1420 otáčok. Som s ňou spokojný, mám ju teda chvíľočku. Je to brúska určená primárne na leštenie, na môj účel. Ale tiež pri extra hrubom kotúči, pri nejakej 40-60 sa dá s tým robiť aj drevo. Docela slušne. Samozrejme je tam vývod na odsávanie. Potom existujú, a ja mám jednu takú brúsku, len ju nemám tu, existujú brúsky pomalobežné s kameňmi, ktoré sú chladené, ani ne tak chladené, ale sú skrátka vo vode. Tá voda odtiaľ vymýva tie čiastočky, vlastne čo ten obrúsený kov odtiaľ vymýva tá voda. A ja mám teda pieskovec, ale existujú aj kamene umelé, neprírodné. Existujú aj diamantové kamene dokonca, na to najznámejšia asi a najlepšia asi taká brúska je brúska Tormek. Takéto video vzniklo kvôli tomu, že nemám čas. Takže to dávam len tak bez prípravy, bez rozmyslu. Myslím si, že je to dobrý nápad, pokiaľ si niekto chce založiť dielničku a zaujíma ho niečo v tomto zmysle, brúsenia, vrtania a podobne, tak je dobre vedieť, akú brúsku si vybrať a čo sa dá na tej brúske všetko robiť. Čo sa týka kanála a videí, tak teraz nemám príliš veľa času, ale nejaké ďalšie videá budú určite o králikoch bude vychádzať. Chcel som aj niečo dať k záhrade, ale tam sa nedostanem. S videom určite nie, tam je veľa práce. Čo sa týka tohto, nazvime to strojárskeho zamerania, tak budú vychádzať pravdepodobne videá, ktoré sa budú týkať brúsenia nožov. Nebudú to asi také úplne tradičné videá, ale začneme asi od Adama. Začneme na kotúčovej brúske. Budeme sa presúvať cez pásovú brúsku, brúsny kameň až po noviny. Bude to asi novinka pre niekoho, ale áno, dá sa nabrúsiť nôž aj na novinách. Konkrétne teda na tom atramente. To by bolo všetko, ja sa s vami lúčim.